Jednou z emocionálne najťažších situácií je riešenie konfliktov. Či už ide o človeka, ktorého milujete, alebo o spolužiaka, akýkoľvek konflikt zvyšuje váš krvný tlak, spôsobuje úzkosť a stres. Niektorí ľudia idú až do krajnosti, aby sa vyhli konfliktu, avšak toto nie je cesta. Jediné, čo potrebujete, je naučiť sa správne a účinne argumentovať. Ponúkame vám niekoľko techník ako na to. Hlavnou podstatou správnej argumentácie je použitie racionálneho myslenia. Aj v emocionálne vypätých situáciách, kde váš oponent útočí na vaše citlivé miesta, musíte zachovať pokoj a držať svoje emócie na uzde. Uvedomte si, že týmto vás chce zámerne rozhodiť a zatlačiť do kúta. Ak totiž stratíte trpezlivosť, prehráte. Uvádzajte fakty, fakty sa ťažko vyvracajú. Použite rôzne prieskumy, štatistiky, citácie uznávaných osôb, ktoré potvrdia správnosť vášho názoru. Ak kladete správne otázky, získate kontrolu nad celou diskusiou a dostanete svojho súpera pod tlak. Položte napríklad otázku, ktorou oponenta spochybníte. Aké dôkazy máte k tomuto tvrdeniu? Užitočným typom otázok sú aj také, ktoré súpera vyprovokujú. Prečo ste takí nervózni? Zostavte si niečo ako scénár a logicky, myšlienka za myšlienkou, si vystavajte svoju argumentáciu a naopak rovnako logicky podkopte argumentáciu vášho protivníka. Zaútočte na city tým, že sa odvoláte na charitatívne motívy, s ktorými môže len ťažko niekto nesúhlasiť. Napríklad podporte svoju argumentáciu aj vetou. Nemali by sme všetci tvrdo pracovať, aby sa svet stal lepší a bezpečnejší pre naše deti? Mnoho ľudí sa zameriava na to, čo budú hovoriť, že nepočúvajú alebo doslova ignorujú argumenty svojich súperov. Naopak, je dôležité pozorne počúvať a prípadne využiť jeho slabé stránky a nedostatky vo svoj prospech. Nebuďte za každú cenu v opozícii s argumentmi vášho súpera. Niekedy je veľmi účinné vypichnúť niečo, s čím súhlasíte, prevážiť to vlastným argumentom. Napríklad, súhlasím s vami, že väzenie nenapraví ľudí. To je všeobecne pravda, ale väzenie napriek tomu účinne pôsobí ako odstrašujúci prostriedok a forma trestu. Buďte otvorení kompromisným dohodám, ktoré zahrnú vaše hlavné požiadavky, ako aj potreby vášho súpera. V argumentačnom boji niekedy naozaj vznikne situácia, kedy môžu vyhrať obaja. Zovšeobecníme to. Tajomstvo dobrej argumentácie spočíva v dôkladnom výskume, logickom zdôvodnení, emocionálnej rovnováhe a efektívnej komunikácii. Zvládnutím týchto zložiek sa môžu vytvoriť presvedčivé argumenty, ktoré presvedčia a informujú ich publikum. Keď sa na budúce ocitnete v debate, v ktorej bude treba zastať svoj názor, spomeňte si na tieto tajomstvá a uvoľnite silu presvedčivej argumentácie. A nezabúdajte, nestačí mať skvelé nápady, ak o nich nedokážete presvedčiť druhých.